Teraz by som poprosil Rastislava Kandru z občianskeho združenia Nové slobodné Slovensko, aby prezentoval báseň. Blažena Krivošíková, výzva. Svedomie pristrihli na krátko. Z lásky si spravili zvieratko. Brat bratovi kope do dverí, ani síty sítemu neverí. Hrdinou by najradšej vešali, čo bolo dobré cudzím predali, čo nás tešilo zničili, čo sme si ctili zhanobili. Po čom sme túžili, to nám vzali. O čom sme snívali, tomu sa smiali. Kam sa pohnúť, kam ísť, keď zo všetkých kútov číha nenávisť. Zradca sa žezla sám nepustí, pohlavar len za pravdu dámu. Tak vezmime rozum do hrsti a vyžeňme ich z chrámu. Ešte raz potlesk pre Rastislava Kandru z občianskeho združenia Nové slobodné Slovensko. Tak ako Rastio spomínal, nenávisť na nás, neviem prečo, na nás mladých ľudí číha z každého kroku. Sme pozorovaní, monitorovaní policajnými zložkami za to, že si tu dovolíme dnes zorganizovať kultúrne podujatie pre ľudí, občanov, pre Lipiancov. Hanba! A zda sa súčasné politické elity obávajú nás, mladých ľudí, pretože dnešné študentstvo, to študentstvo, ktoré je aktívne, už nie je zapredanými emisármi Západu, už nie je platené zo Západu, aby tu robilo akési pseudorevolúcie. A zda sa obávajú tohoto. Neboja sa oni, boja sa tí, čo ich poslali. Nech sa páči, poprosím teraz so skladbou Miroslava Vranského. Ešte raz potlesk pre Miroslava Vranského. Je treba ďakovať, dámy a páni, za mier a slobodu vo bojkoch otrokov. Je treba zrieť sa morálnych hraníc, rečiť si vlasti i vlastných názorov. Je treba vravieť, čo nám kážu iní, nie z úcty či lásky ku pravde, no z povinnosti a pocitu viny a príslušnosti k úžerníckej kokarde. Do svojich domovov púšťame si stoku, záchranca kat sa našich detí zhostil, milión vzorov na každom kroku a šakál demokrat si láme lícne kosti. Je veľmi dôležité predviezorný predklon, je úcto poboskať tyranovi nohy. Nech celý svet vidí, že je pre nás svetlom sliskomodrá špina, v ktorej žijú mnohí. Hrdinsky a vďačne vzdávame sa seba, mlčíme a voľnosť necháme si brať. Vzdali sme sa lásky, Bože svätý, teba proti svojim vlastným začali sme hrať. Do svojich domovov púšťame si stoku, záchranca kat sa našich detí zhostil, milión vzorov na každočkom kroku a šakal demokrat si láme lícne kosti. Modlím sa, oče náš, prosím ťa povedz, že je to len nočná mora, len desivý sen. No s čelom rozbitým precitám hrôze, veď svorka dravých vrahov nám berie našu zem. Ľudia Boží, kde ste, čo nebránite vieru, lásku, nádej domov a našu slobodu? Veď na našu trohlu zobrali už mieru a vedú nás všetkých priamo do hrobu. Do svojich domovov púšťame si stoku, záchranca kat sa našich detí zhostil, milión vzorov na každúčkom kroku a šakal demokrat si láme lícne kosti. Zviazaný mlčaním ležíme na zemi, vládne nám pravda úbohá. Národ je mŕtvy, keď žije väzením, človek je mŕtvy, keď žije bez Boha. Ďakujem pán Miroslav.
Miroslav Ránsky. Dovolím si reagovať ešte na text pesničky. Skutočne, mladí ľudia, vzdali sme sa lásky. Vzdali ste sa lásky? Dokážeme niečo bez lásky k svojmu rodu, svojim rodine a svojmu národu. Dokážeme čosi bez lásky? Pýtam sa vás. Nedokážeme. Chceme budovať niečo na nenávisti? Nie. No tak potom, pýtam sa vás z dĺžky Slovenskej republiky. O akej nenávisti vy chcete hovoriť, čo my podnecujeme? O akých paragrafoch vy chcete hovoriť? Keď my, mladí ľudia, si uvedomujeme, že dnes láska spoločnosti, slovenskej spoločnosti a v slovenskom národe bola kýmsi škaredo vykorenená. A bez tejto lásky skutočne mladí ľudia žiť nemôžu. Pretože nemôžu žiť bez lásky k svojej rodine, k svojim blízkym a k svojmu národu. Presne tak. Bojovali za to všetci. Všetci velikáni v našich dejinách. Za lásku k národu. A za túto lásku nás, mladí, chcú dnes zatvárať a perzekuovať. Hanba! Hanba! Hanba!